Veľmi pekne vítam medzi nami doktora Miloslava Saboa, ktorý je historik a germanista. Známy nielen v odborných historických germanistických kruhoch, ale takisto aj v širšej verejnosti vďaka početným publikáciám, ktoré vychádzali tak po roku 2006-2007, pokiaľ si dobre pamätám, najmä teda vo vydavateľstve Kaligram. Miloslav Sábo, teda skôr než poviem o tých publikáciách a teda o zábere, ktorý mám, tak pôsobí ako germanista na katedre germanistiky, nordistiky a nederlandistiky v Bratislave na Komenského univerzite momentálne. Takisto pôsobil na rôznych vedeckých inštitúciách v Nemecku, v Rakúsku, v Českej republike a na Slovensku, teda aj v rámci Slovenskej akadémie vied. My sme s Miloslavom spolupracovali v 2007. Bol na jednej konferencii, ktorú sme robili v Ústave svetovej literatúry. To bola konferencia vlastne o konzervatívnych odpovediach na výzvy modernizácie, kde sa Miloslav predstavil takým príspevkom o vajanského antisemitizme a túto tému teda rozvíjal aj ďalej v početných ďalších článkoch, ktoré sme mali možnosť čítať vlastne v poslednej dobe. A dá sa povedať, že to je taký výhonok, áno, korenia výhonky, je to taký výhonok vlastne jeho akademického, historického záujmu o konzervatívnu revolúciu, o konzervativizmus v európskych, teda predovšetkým stredoeurópskych kultúrnych dejinách. Bližšie sa tejto problematike, bližšie, respektíve užšie sa tejto problematike venoval napríklad v monografii Rasa a národ, to bolo o Rosenbergovom mýte 20. storočia, ako teda takej tej ideologickej, filozoficko-ideologickej príručke nacizmu. Potom má ďalšie publikácie, no v poslednom čase som si všimol, že vydal publikáciu je to publikácia vlastne o interrupciách počas slovenského štátu, to vyšlo to, pokiaľ viem, minulý rok, predminulý rok, vo vydavateľstve denníka N. A ďalej je tu vlastne kultúrna publicistika, ktorú vydal v Kaligrame pred viacerými roky, bol v offside. A ja tu ešte mám jeho knihu Klerofašisti o slovenských kňazoch v slovenskej politike, teda obdobia slovenského štátu, ale Milo Sábo je aj prekladateľ. Preložil okrem iného eseje Tomasa Manna, tiež to vyšlo kedysi v Kaligrame a napísal k tomu vynikajúci doslov a dneska bude hovoriť na tému, ktorú on nazýva, teda on a takisto aj skupina vedcov, ktorých tu mal pozvaných vlastne na Slovensku, na univerzite snáď pred rokom a pol, ktorú nazýva veľmi takým zvláštnym pojmom literárny antisemitizmus. Ja som veľmi zvedavý, o čom to bude, teda viem si samozrejme po tým niečo predstaviť, ale Milo bude hovoriť o literárnom antisemitizme a o stave bádania tohto prúdu, teda pravdepodobne pre všetkým u historikov, viem si predstaviť, ale dúfam teda, že troška to bude súvisieť aj s literárnou históriou, teda určite to bude súvisieť aj s literárnou históriou, teda literárne. O tom najmenej nepochybujem. Ja som veľmi rád a veľmi šťastný, že Milo Sábo prijal toto pozvanie na týchto sťažených podmienkach na online prednášku a rád by som ho teraz pozval, nech nám prednesie a ukáže to, čo má pre nás nachystané a potom budeme spolu diskutovať. Dobre. Ďakujem pekne, Adam. Ja som rád, že som tu aj takto, teda je to ako to je. Áno. Prepáčte, môžem ešte jednu vec poprosiť, ja by som prosil všetkých, ktorí sa zúčastňujú na diskusii, aby si, respektíve na prednáške, aby si vypli audio, pretože tam sa vytvárajú určité šumy,
ktoré potom rušia prednášku a rušia aj nahrávanie. Veľmi pekne ďakujem. Milo, prepáč, som ti skočil do reči. Nevadí. Takže je to tak, ako to je, ale má to možno aj výhody, že človek to môže naozaj z rozličných miest takéto niečo absolvovať, aj prednášať, aj počúvať. Takže už sme si trošku na to zvykli. Nie je to asi dobré, že sme si na to zvykli, že to takto je, ale je to tak. Ja som rád, že teda som tu a že môžem rozprávať o týchto veciach. Ako si naznačil, som historik. Neviem to tak. Momentálne som germanista. Neviem to tak rozdeliť, že 50 na 50, ale možno, že viac historik. 60, 70, možno 30 germanista. Ja neviem. Ale každopádne, aj ako historik som sa vždy rád v tej literatúre vŕtal. A ja keď si pozrieme napríklad tých klerofašistov, ktorých sme tam videli, tak tam mám kapitolu aj o takých tých básnikoch, aj katolické moderny a tak, ktorí hlavne ideologicky sa profilovali ďalej. Takže ja som mal taký vždy aj taký ako historik ten postoj k tej literatúre. No a teda budem sa snažiť naozaj, aby tá prednáška bola hlavne o literatúre, lebo však som na pôde virtuálnej síce, ale na pôde ústavu literárneho, ústavu svetovej literatúry. Takže čo sme ešte úplne nedoriešili je, aká dĺžka, alebo ako dlho môžem hovoriť vlastne. Máte tu nejaký taký zaužívaný, že pol hodinu, alebo... Ja si myslím, Milo, že môžeš hovoriť aj 3/4 hodinu, môžeš hovoriť aj dlhšie ako 3/4 hodinu, ale treba potom samozrejme rátať s tým, že únava u publika sa stupňuje a potom tá diskusia možno, že bude taká pomalšia. Ale povedal by som pol hodinu, 3/4 hodinu, ak preťahneš nad 3/4 hodinu, tak je to úplne OK. Dobre, ja si myslím, že by som sa mohol zmestiť do tej 3/4 hodiny. Možno, že to bude aj kratšie, ťažko povedať. Iba som chcel vedieť, či tam je nejaké obmedzenie. Dobre, takže keďže máme túto formu online, tak ja mám aj pripravenú takú prezentáciu, aby ste ho nepozerali len na to, ako rozprávam. A pôjde tam aj dosť o všelijaké obrazy a stereotypy, takže vlastne sa to celkom hodí. Ja si to takto teda zazdielam. Nájdem si, kde to máme. Dobre, takže takto je prezentácia. Neviem, či to dám to asi na celú obrazovku. Tak je to v poriadku? Je to takto vidno? A môže to takto byť? Snáď áno. Dobre, takže literárny antisemitizmus, stále perspektívy bádania. V tej prednáške bola taká malá anotácia, kde teda bolo trošku tak naznačené, že o čom to bude, že tam budú isté také ťažiská, tak je to trošku tak komparatisticky koncipované, takže samozrejme, že to nebude nejak všeobsiahle, ale som sa tak sústredil na dva také tie kontexty národných literatúr, nazveme to tak, na český kontext a samozrejme nemecký, keďže som germanista, takže nemecký. No a bude tam ešte taká jedna odbočka, krátka, veľmi možno odvážna z mojej strany, aj k ruskej literatúre, taká malá odbočka tam jedna bude. Takže snaď si to, som si toho nenabral na plecia príliš. Ja si to radšej pozriem ešte aj na tie hodiny, aby som naozaj príliš toľko toho nerozprával. Dobre, takže... začnem takto. Aj som bol trošku upozornený, že to, bo v tej anotácii som to tak trochu možno nešťastne sformuloval, že táto téma na Slovensku, a teda jednak vo vzťahu k slovenskej literatúre, ale asi teda akože výskum na Slovensku aj iné literatúry, nejak nerezonovala, alebo nejak som to tak možno nešťastne trošku sformuloval. Tak kvôli tomu chcem tu uviesť pár titulov tak na začiatok, že máme predsa len nejaký ten výskum o tom
antisemitizme v literatúre, hej, teraz, tak je to tu formulované v slovenskej literatúre 19. storočia. Sú to dve dizertácie, našiel som aj jednu diplomovú prácu toho autora, poznáte možno z takých iných teraz súvislostí, všelijakých showbiznisových a tak, ale kedysi napísal aj teda diplomovú prácu na tú tému. A ako to, je to tam vidno z toho trošku, že ten dôraz týchto prác, ktoré sa zaoberajú teda slovenskou literatúrou 19. storočia a teda antisemitizmom nej, je na protižidovské, kladený na protižidovské obrazy a stereotypy. Áno, tam v jednom tom názve je to aj akože image aj explicitne, ale je to naozaj o tom. Je to, nie je to nejak konceptuálne, nezohľadňujú tieto práce ten konceptuálny vývoj v tých iných literatúrach, kde predsa len ten antisemitizmus, či už literárny, áno, to je taký zvláštny privlastok, že literárny antisemitizmus, teda buď literárny alebo antisemitizmus v literatúre, ale sú iné literatúry, kde to má predsa len trošku je to rozvinutejšie. A teda tu v týchto našich končinách to je naozaj zamerané na tieto obrazy, literárne obrazy, povedzme, a stereotypy. Takže, no, a aby som sa asi spravil aj promotion, takže ja som ten, ktorý pokračuje trošku v tomto, v tom bádaní o literárnom antisemitizme, o antisemitizme v literatúre. Možno niektorí z vás zachytili, pred 2 rokmi vyšla štúdia v slovenskej literatúre o Františkovi Švantnerovi a o jeho diele, kde teda sa tejto veci odrážajú. A znovu to tam máme. Možno, že som to tak aj trošku podvedome urobil, že premeny obrazu Žida. Hej, a že znovu tam máme ten obraz. Hej, znovu tam máme ten obraz. Takže, ale tá moja štúdia, dúfam, aspoň trošku ďalej koncepčne aj, pretože sa naozaj snažím tam trochu viac zohľadniť aj ten vývin v iných literatúrach. No a napravo je nová kniha, bude nová kniha, asi o mesiac alebo tak, ktorú som písal už naozaj ako germanista. Je to aj taká snaha sa asi habilitovať s touto knižkou. Má to taký, nevychádza to vo vedeckom vydavateľstve, vychádza to v Enpress, takže má to aj taký titul, no, taký, aby zaujal, hej, tá obálka je taká. No a ide tam naozaj o všelijaké stereotypy protižidovské, ale nie len, je to aj o rasizme, je to s dôrazom na gender, je to s dôrazom na rod. A keďže táto kniha je, ako vravím, trochu tak zameraná, no, nechcem to povedať, že populárne, lebo ja tam ako vedeckú ambíciu mám a nárok, ale predsa len je to zamerané na to trošku širšie publikum, takže tie koncepčné alebo debaty o diskusie o konceptualizácii sú tam predsa len trochu v úzadí, prípadne v poznámkovom aparáte. Takže táto moja dnešná prednáška v podstate je aj taký doplnok k tomuto, hej, že predsa len, aby to bolo aj po tej odbornej stránke trošku tak podložené. Takže ešte to nie je na pútoch kníhkupectiev, ale predpokladám, že nejaký mesiac na najvyš 2 bude. Páčte. Áno. My vidíme na obrazovke, som Judith Grzdy, vidíme na obrazovke slide číslo 9, ale zdá sa mi, že nie o ňom hovorí. Slide číslo 9? Dokonca, predsa literárny antisemitizmus. No, tak to neviem, čo sa deje. Ďakujem. Ja som teraz na slide 3. A teraz to vidíte? No. Takže nechám to takto a nebudem to dávať na celú obrazovku, alebo aké riešenie teraz urobiť. Ja si myslím, že to nemusíš dávať na celú obrazovku. My to dobre, vidíme dobre, tak... dobré, ako je to takto. Ale keby si nám prípadne ukázal aj krátko ešte tie predchádzajúce 2. Aha, prišli, no vidíte, to ma mrzí, že to takto je. Prepáč. No a dobre, že som sa to dozvedel, že teda
kde ísť. No a takže hej, toto bolo, to bolo na úvod, hej, že to boli tie staršie teda dizertácie a diplomová práca o tej slovenskej literatúre 19. storočia, teda to sú také tie priekopnícke práce na, na danú tému. Je to zaujímavé, že to je všetko o 19. storočí. A tak hovoril som o tých, potom o tých obrazoch, aj o tej imagológii, povedzme to tak, ako takom tom základnom konceptuálnom rámci. A povedal som, že som k tomu prispel v posledných rokoch aj ja. A tu je teda tá obálka tej knihy, ktorá vyjde a ktorá je, ako hovorí podtitul Rasa a rod v literatúre 19. a 20. storočia, kde sa zaoberám rozličnými autormi, niekedy aj menej známymi, no, bude to také, som celkom zvedavý, aká na to bude odozva. Áno, ale mne dneska naozaj ide o to, aby som ten koncepčný rámec, ktorý, ako vravím, v tej knihe nie je úplne tak v popredí, aby som ho trošku teda načrtol aj na takomto odbornejšom fóre. Tak, a potom teraz vhúpnem už rovno do toho výskumu toho literárneho antisemitizmu a idem na to cez tú germanistickú líniu. Takže vieme, že antisemitizmus, Nemecko, nemecká história, nemecká kultúra, holokaust, tak ďalej, to netreba zdôrazňovať, že to v tom nemeckojazyčnom prostredí je téma desaťročia a bude. Hej, to tak bude, zostane to tak. Ale je zaujímavé, že na rozdiel od bežných, teda od normálnej teda histórie klasickej, tá literárna história tieto veci dlho nekonceptualizovala. Áno, tak spomenulo sa to, mali sme nemeckých spisovateľov v 19. 20. storočí, ktorých diele sú všelijaké protižidovské momenty, obrazy a tak ďalej. Ale že by sa tak, ten germanistický výskum sa k tomu dostal dosť neskoro. Áno, to najskôr začalo to tým v 70. 80. rokov takými tými biografickými prístupmi, že tak pozrime sa na Gustav Freitag, je, to je taký emblém vyslovene toho, teda ako toho meštiackého nemeckého realistického spisovateľa, ktorý hlavne v tom svojom diele Soll und Haben, teda mať povinnosť a mať ako vlastný, tak neviem, ani to nie sú preložené do slovanských jazykov, pretože to má aj taký antislovanský osten celý ten román, takže to nemá nejaký zaužívaný preklad. Ale vidíme, máme tam jedno zásadné dielo až z roku 98. A to si napovedal, že toto je vlastne prvý taký naozaj široko koncipovaný pokus uchopiť ten fenomén, ako to v nemčine som nazýval, nie v nemčine, ale v angličtine sa to používa, toho literárneho antisemitizmu. Hej, teda Martin Gubser v tej svojej, myslím, že to tiež bola pôvodne dizertácia, to teda uchopil na príklade toho Gustava Freitaga. No a má tam také takzvané indikátory, ako to nazýva, literárneho antisemitizmu. Aj tu sú miestne možno komplet ten zoznam, ale taký tie dôležité body toho tu máme vymenované. Že stigmatizovanie literárnych postav pomocou telesných stereotypov, tým klasické židovský nos, maošľovanie, teda tá pokazená nemčina, jidiš, v úvozovkách samozrejme pokazená, sociálno-ekonomické stereotypy, židovský úžerník, klasický aj z tej našej literatúre známy, ideologický židobolševik a tak ďalej. Dôležité, nezmieriteľný čierno-bielý konflikt medzi kolektívom my a našim kolektívom a cudzím kolektívom oni. Áno. A dôležitý bod, ktorý dodnes rezonuje v tej diskusii, je ten posledný, chýbajúca deliaca čiara medzi literárnymi tendenciami, ktoré antisemitizmus odhalujú, áno, a aufzeigen, a tými, ktoré ho naopak vykazujú. Hej, teda ako keby reflektovane a nereflektovane, dá sa povedať.
Áno. No, takže toto je úplný základ. Od tohto sa v tej nemeckej germanistike vlastne začala nejak tak serióznejšie vyvíjať tá diskusia o literárnom antisemitizme. A vidíme, máme to tu zase. Znovu sú tu aj tu v popredí samozrejme tie stereotypy už z rozličných kontextov, od telesných až po ideologické. Áno, že stále to tu máme, stále je to silné. Ten dôraz na tú imagológiu, alebo ako to nazvať. No, tak, máme tu aj vravím, je to o obrazoch, budem tu mať nejaké obrázky. Všetkým dobre známa figúra európskej literatúry zo Shakespeareho kupca Benátskeho je samozrejme Šarlok, úžerník, nemecká germanistka Mona Körte dokonca hovorí o metanaratíve literárneho antisemitizmu. Áno, že to je základ. Je základ, ak chceme hovoriť o literárnom antisemitizme alebo antisemitizme v európskej literatúre, tak toto je taký, od tohto sa to v podstate odvíja. Teda ak nechceme ísť niekde k Biblii naspäť. Áno, ak chceme teda zostať v tej európskej literatúre. A to samozrejme je, na tom toto je vidieť, že samozrejme v tej slovenskej literatúre 19. storočia je to úplne centrálny stereotyp. Ako som uvádzal tie dizertácie, tam to všade je. Je úžerník. Áno, ale je to starší, dá sa povedať, že paradigmatický obraz, taký vajanský, tento aj vyslovene vedome nadväzoval na to, aj v tej publicistike to neustále to evokoval, aj toho Šarloka. Takže. No a druhú tam máme karikatúru, obrázok, aby sme teda vedeli, že čo sú aj tie telesné stereotypy, pretože to tiež je vec, ktorá nie je už samozrejmá. Bol taký prieskum v Nemecku, kde deťom ukazovali v škole staré antisemitské karikatúry, a oni to jednoducho nevedeli už rozoznať, akože že často to prevracali a hľadali tam ako židov ako obete. Nie? Lebo sú naučení z toho narratívu, potom v holokauste samozrejme, že židia sú paradigma obete a oni to v tých starých antisemitských karikatúrách nevedeli jednoducho nájsť niekedy. No? No a tuto je to jasné. Tu sme v 19. storočí, slovenský humoristický časopis Černokňažník, hostujúci karikaturista z Čiech Mikuláš Aleš. A máme to tu, áno, sú tu tie telesné stereotypy, ktoré sa samozrejme aj v literatúre, v opisoch, áno, fyzických výzorov neustále objavovali. Že to nie je len vizuálne, naozaj ako vizuálny vnem, ale aj prostredníctvom tej literatúry sa neustále evokovali tieto stereotypy, aj ten nos, ten predimenzovaný nos, tie viduté pery, tie čierne kučeravé vlasy. A tuto ešte máme, aby sme to mali aj tú jazykovú stránku, pretože karikatúra je médium, ktoré kombinuje vizuálnu aj literárnu stránku. Takže tu máme samozrejme to ešte, čo už dneska pre väčšinu ľudí vôbec nič neznamená, že maušľovanie, že ten výraz, že Židia ako keby hovorili takou pokazenou nejakou nemčinou. Hej. Tuto to máme, ako to zdôrazňovanie všetkých tých laryngálnych hlas, že to H tam musí byť neustále, áno. To má byť akože typický, doslova fyziologicky typický židovský znak. No a tuto máme ako karikatúru, kde ako matka židovská sa so svojím synom školákom baví o tom, teda aby si dával v tej škole pozor na to, a už nemá židovské meno, už má maďarské, bola dokonca Arpád po najväčšom Maďarovi, Károly. No a aby si dával pozor, aby ho teda neodhalili, že on nie je Maďar, ale že je Žid. No a podľa toho fyzického stvárnenia samozrejme je to úplne, ako karikatúra postupuje, že je to prehnané, už viac ani nedá.
No a potom on ešte aj Arpádko odpovedá v tej pokazenej nemčine kvázi, Gut mami leben, jach werde achkin. Ja, že nevie normálne ani nemecký, že typický židovský jazyk. Takže toto sú tie typické stereotypy, ktoré sú rovnako v literatúre, ako sú v tom vizuálnom prejave. Tak, ale dostávam sa k otázke hlavnej. Čo je na antisemitizme literárne? No a to potom vstúpim, pravím, mám tu tie dve linky, jednak tú germanistickú a jednak tú diskusiu v tej českej literárnej histórii. No a teraz teda prejdem z tej germanistickej do českej literárnej histórie. Odkazujem tu na jednu štúdiu pred niekoľkých rokov, kde dvaja autori analyzujú u nás asi dosť málo známeho českého autora, František Sokol Tuma, ktorý teda napísal takú epopeju o budovaní státu, ako Perotka to napísal ako historicky, a teda Sokol Tuma napísal taký, že literárne budovanie státu československého, áno. No a oni sa tam tak zamýšľajú, títo dvaja českí, jeden je historik, druhý je literárny historik, Lukáš Borovička a Vít Štrobach, že čo s tým literárnym antisemitizmom? Závisí teda ako empiricky tohto Sokola Tumu, no a ale Sokol Tuma je v podstate ideológ v tomto prípade. Áno, síce on to zaobalil do nejakej literárnej formy, ale tam nie je možné dobre hovoriť o primáte estetickej funkcie. To nie je literatúra v tom nejakom, samozrejme vždy v úvodzovkách, právom zmysle slova, ale to naozaj, dá sa povedať, ideologický pamflet zaobalený do literárnej formy, dokonca to má neviem koľko zväzkov, 4. Ale otázka je, ako je toto literárny antisemitizmus, keď teda niekto z ideologických pohnutok píše kvázi literatúru, čo je ako znám, to nie je žiadny ojedinelý prípad, ako to sa dá, tak už som sa dosť tým Vajanským zaoberal, tak poviem, hej. No, máme aj u Vajanského dosť veľa z tých jeho literárnych výtvorov, ktoré sa tiež asi dajú nejak takto podobne hodnotiť. Ale čo potom je? Hej? Čo je, ako prečo literárny antisemitizmus? Keď je to len niečo, do čoho sa niečo zabalí, tak ako prečo? Ano? No a na toto si nejak títo dvaja historici, literárny a normálny historik, Vít Štrobach, už ako ďalej odpoveď nedávajú. Ano? Oni si to jednoducho takto tak zadefinujú a oni teda robia s tým, analyzujú toho Sokola Tumu ako literárny antisemitizmus. No, ale nie sú prví, ktorí sa pustili do týchto vecí. A taký podľa mňa zásadný text o tom českom literárnom antisemitizme pochádza od Mareka Nekulu, obraz Židov v nerudových povídkach malostranských a protižidovský diskurs v zborníku z konferencie, na ktorej som aj ja vystúpil, tam som hovoril o Vajanskom, ale nakoniec sme to nedali do toho zborníka nerudovského. A tu mám pocit, že to je taký prvý moment v tej českej diskusii literárno-historickej, aj keď teda Marek Nekula pôsobí v Nemecku, ale samozrejme berme to tak, ako českú literárno-historickú diskusiu, kde naozaj dochádza k tomu momentu, že naozaj tá konceptualizácia je dôležitá. Áno? A Marek Nekula sa teda orientuje, alebo orientáciu hľadá v takzvanom novom historizme. Staršia koncepcia samozrejme z USA, ktorá vznikla aj teda na iných textoch, skôr tých shakespearovských z toho raného novoveku. Ale podstatné tam je, že sa hľadajú
nejaké presahy, prieniky medzi literárnym textom a medzi diskurzom takým nejakým, ktorý je obsiahlejší, no, ktorý nejak vytvára tú epochu, v ktorej to literárne dielo vzniklo a teda môže byť aj bývať spravidla ideologicky, býva mocenský. A Marek Nekula to teda aplikoval na ten český prípad Jana Nerudu, ktorý, no, povídky malostranské je samozrejme súčasť českého literárneho kánonu, je to povinné čítanie a tak ďalej. No a on teda hľadá odraz antisemitizmu ako ideológie, ale nie nejak jedna k jednej. Hej. Už to nie je pamflet, ktorý sa tvári ako literatúra, ale je to naozaj literatúra. Hej. A čo je potom na tej literatúre iné? Hej. Máme tu naozaj politický pamflet Prostrach židovský, ktorým sa Neruda tak neslávne preslávil, nechválne nejak preslávil. A máme tu vedľa toho povídky malostranské, ktoré nikto nespochybňuje ich literárny charakter. Ano, a aký je medzi tým rozdiel? Lebo to není jedna k jednej. Ten politický manifest, ten politický pamflet je jednoznačný. Ano, ale tie povídky tam dokonca ani tie židovské motívy nie sú nejaké dominantné. Je to dosť okrajové. A napriek tomu tam Marek Nekula nachádza jasné odkazy na to. Áno? A nehovorí síce o tom, že povídky malostranské sú antisemitské. Áno, to nie. Ale čítať ich bez toho pamfletu znamená, že jednoducho tie židovské motívy tam nepochopí. Áno? A tie sú často dokonca silnejšie, sú emocionálnejšie, k tomu sa ani dostaneme. To, keď v pamflete, samozrejme pamflet sa tvári ako seriózna politická literatúra, tak samozrejme tieto veci sú úplne v úzadí. Aj dokonca to riešenie tej tzv. Židovskej otázky je veľmi racionálne v tom pamflete. No a na rozdiel od toho, teda tie poviedky, tam je to oveľa, oveľa, oveľa živelnejšie, oveľa emocionálnejšie. No a k tomu sa samozrejme ešte dostanem, k tomuto rozlíšeniu. Ale toto chcem len tak na taký úvod naznačiť. No a teda literárny antisemitizmus. Nie všetci, samozrejme aj v tom nemeckom kontexte, tie nemecké diskusie sú nejak úplne s tým vyrovnaní, že teda hovorme bez všetkého o nejakom literárnom antisemitizme. A máme tam autorov a autorky, ktoré sa to snažia niekedy aj spochybniť. Samozrejme, tuto máme ako taký príklad od germanistky Moni Körte, argumenty proti teórii literárneho antisemitizmu. Hej. Zjednodušujúce podozrievanie z antisemitizmu. Hej. Predpoklad autorského zámeru, ktorý ako keby uzatváral nejaký pakt s čitateľom, hej, o tom, že tak ja píšem antisemitský román, ale je to tak. Hej, a všetci to očakávajú odo mňa. Projekcia, ako keby infikovanie literatúry ideológie. A práve kvôli tomu, ako Mona Körte nie je proti tomu, aby sme tieto veci v literatúre prehliadali, alebo teda netvrdí, že máme tieto veci prehliadania literatúry, práve naopak. Ona vraví len to, že nemáme sa snažiť vytvoriť nejakú všeobsiahlu jednotnú teóriu literárneho antisemitizmu, ako to urobil napríklad ten Gubser, s tými svojimi indikátormi, ktoré som ukazoval pred chvíľou. A preto teda ona tak pochopiteľne nejak zo svojej pozície žiada posudzovať každé dielo jednotlivo tou metódou close reading, ako by sme teda tie texty mali čítať. A tuto je taký citát, on preložený aj do češtiny, tuto to je dôležitá štúdia, je to v češtine preložené slovo a smysl, to vydal. A ona tam vraví, akože antisemit, ako čo je teda, keď už je ten literárny text akože antisemický, konkrétny text, nie je nejak všeobsiahly,
Nedokáže tie podchycené stereotypy a idové slúky nechať rozplynúť bežne poetické reflexe. A vlastne to prestáva byť ako keby literatúra. Je to ten primát estetickej funkcie ako keby bol oslabovaný. Takže to sú argumenty proti teórii literárneho antisemitizmu a videli sme, že teda tuto máme samozrejme ten český preklad z roku 2015, ale ten text nie je oveľa starší, ten je z prvého desaťročia, teda z tých 0. rokov. Vidíme, že tá diskusia v Nemecku od tých 90. rokov hlavne nabrala nejakú dynamiku. Aj keď stále je to tam okrajová záležitosť, je to naozaj zaujímavé, stále je to v rámci tej germanistiky dosť okrajová vec. No, ale samozrejme nezostalo len pri argumentoch proti zo strany Monique Körte, ale prišiel nový germanista nemecký a ten si povedal, že tak, ale poďme sa ešte na to pozrieť ešte inak. A prišiel s týmto, Jan Süsselbeck. A on aj, ako samozrejme, až nebudeme sa to teraz tváriť, hej, a nejdeme hľadať za tým autora za každú cenu a autorský zámer, ale poďme sa pozrieť na recepciu, hej, čo je, ako tie texty pôsobia, ako tie texty čítajú čitatelia. A čo je dôležité u ňoho je, že toto pôsobenie, hlavne v týchto protižidovských vecí, tém, je extrémne emocionálne a preto aj mobilizuje, áno, mobilizačné pôsobenie literárneho textu. Ne? Čiže on úplne ide preč od nejakých starších diskusí, lebo som práve začalo to celé z toho biografického aspektu. A to sme samozrejme mali aj u Nerudu, áno, lebo vyšiel tento zborník Nerudovi antisemitovi, tak sa ako v českom prostredí zdvihla dosť veľká vlna rozhorčenia a samozrejme mnohí to tam, akože Neruda je, ako to nemyslíte vážne, to je, ako, to je náš český spisovateľ veľký, tak to ako antisemitizme nebudeme v jeho prípade vôbec ani uvažovať, áno, že tá diskusia sa viedla doslova na takejto úrovni. A to v Nemecku tiež samozrejme bolo kedysi, v nejakých tých 70. rokoch. Ale Süsselberg vraví, ako preč od tohto, áno, preč od, toto je zle nastavená diskusia, ako hľada tam autorské zámery a podobné veci. Ja, pozrieme sa na to, ako to pôsobí. No a on si tam potom našiel takú koncepciu ešte inú od jedného kanadského, ja som si neistý, že či to bol tiež literárny vedec alebo antropolog, ktorý hovorí o paradigmatických scenériách, kde sa tieto emocionálne a mobilizačné pôsobenia ako keby nejak zhlukujú, hej, a vlastne spúšťajú v recipientovi čitateľovi zodpovedajúcu citovú reakciu. Áno, a sme u antisemitizmu, tak samozrejme strach je taká tá základná emócia, ktorú tieto diela nejakým spôsobom s ňou pracujú. Hej, ale máme tam aj iné negatívne, alebo však antisemitizmus, nemôžeme očakávať tam nejaké pozitívne veci. Takže dokonca aj hnus, hej, že hnus je ako veľmi, tým sa dosť zaoberám aj v tej svojej knižke, ktorá vyjde. Ten hnus je tam ako v tých textoch, ktoré tak môžeme asi, alebo chceme, nechceme, dá sa, nedá klasifikovať ako literárne antisemitské, tak ten hnus, ako emócia hnusu, ako je tam naozaj veľmi, veľmi výrazná. Takže toto je úplne najaktuálnejšia diskusia v rámci nemeckej germanistiky, ktorá sa týka toho literárneho antisemitizmu. Vidíte tam dolu, to je zborník, ktorý vyšiel minulý rok, kde sa tieto veci aj na teoretickej rovine rozoberajú emocionum antisemitizmus. Z toho vychádzajú ale ďalšie veci. Keď už nie sme fixovaní na toho autora, nie sme fixovaní na nejaký jeho zámer alebo nejaký jeho prípadne dokonca pakt s čitateľom,
Tak si môžeme sa zamýšľať dokonca nad inými vecami a nad tým, že môžu existovať texty, kde sa isté veci latentne objavujú. Zostaňme u toho pojmu paradigmatické scenérie, kde ale nemusí byť explicitne odkaz na židovstvo. No, do takých textov nájdeme viac. A práve to robí Jan Zuselbeck, analyzuje v tej svojej veľkej štúdii z toho zborníka z minulého roka, analyzuje známy Hoffmanov text Der Sandmann. Som pozeral, že ako to je slovenský a že piesočný démon alebo nejaké takéto preklady som našiel. Nie. Prekladá sa to ako piesočník, myslím. Hej, áno. Nejak som pozeral, lebo som si uvedomil, že neviem. Neviem, ako je to v slovenčine. A našiel som potom všetké také stránky, kde bol piesočný démon. Tak. Ale ďakujem za upresnenie. No a to je samozrejme jeden z textov, ktorý je nie, ako je, existujú stovky, možno tisíce interpretácií toho textu. To nie je žiadna definitívna, autoritatívna interpretácia, ktorú Zuselbeck tam predkladá, ale je zaujímavá. Je zaujímavá, pretože naozaj tam poukazuje na to, že aj takto sa to dá čítať. Aj takto sa to dá vnímať. To nie je o tom, že Hoffman je teraz antisemita, aj keď existujú iné texty, kde je to jednoznačné, kde naozaj sa o Židov explicitne hovorí a negatívne. Ale tento text, kde sa teda slovo Žid ako Jude ako vôbec nevyskytne, napriek tomu tam nachádza pôsobenie množstva všelijakých literárnych, už to nie sú indikátory, ale literárnych tém, literárnych odkazov a intertextuálnych, ktoré nám umožňujú tento text tak čítať. Ja, to je podstatný posun. My už nie sme v tom, že sa hádame o tom, že Hoffman je antisemita alebo nie a chcel to takto napísať alebo nechcel. Hej, my už pozeráme na to, ako ten text sám o sebe s nami komunikuje. Hej, a to je, myslím si, že zásadný posun v tej literárno-vednej v tých literárno-vedných debatách. Tam dole máme obrázok, ilustráciu, ktorú sám Hoffman nakreslil, kde by sme samozrejme tiež mohli špekulovať o tom, či ten nos, ktorý ten Sandmann tam má, je ako keby podobný tým antisemitským karikatúram, ale nie. Ale to nie je rozhodujúce. Hej? To nie je, na tom nebudeme tú interpretáciu stavať. Podstatné je, že za ním vidíme vizuálne znázornenie tej emócie, toho strachu, aj toho prelaknutia toho chlapca, ktorý vlastne rozprávač toho, ktorý vlastne je, ktorého tie vízie nejakého toho démona prenasledujú. Nejdem sa tým tu do hĺbky zaoberať, lebo na to ani samozrejme nemáme čas. Ale dostane sa teraz k odbočke do tej ruskej literatúry, ktorú som si nemohol tak nejak veľmi odpustiť, lebo nedávno sa prehnala médiami taká zvláštna debata, ktorú Martin Putna vyprovokoval tým rozhovorom pre český denník N, teda, že či je Dostojevský toxický spisovateľ alebo nie. Ja som sa tam tiež potom tu na tom našom slovenskom denníku N trochu do toho zapojil. No a, ale celé sa to znovu krútilo okolo toho autorstva, hej, okolo toho spisovateľa, okolo toho jeho zámeru. Hej, a znovu to bolo o tom, hej, že my ešte nie sme schopní sa rozlíšiť medzi tým zámerom takzvaným autorským a tým textom ako takým. Hej. A potom sa to zase na druhej strane zvrtlo tak, že ten text už je úplne sám o sebe, hej, a že to nie je úplne, že ten autor to je jedno, aký je, ako, že či je alkoholik alebo nie, ale ten text je sám o sebe a stojí tam, sedí tam bez toho, ako jedno, kto ho napísal. Dôležité je, a tu ukazujem ako podľa mňa veľmi dobrú štúdiu jednej americkej rusistky,
ktorá nám ukazuje, že tie alternatívy je antisemita, nie je antisemita, je to alebo nie je to, že to sú zle nastavené alternatívy. Hej? Alebo tak vieme, hej, to vieme, že Dostojevský publicista, ako tam som vydával ten svoj denník spisovateľa, no a tam sa to, tam to je ako, to je obskurantizmus, to je reakcionárstvo, hej, to sú dobrí Rusi, zlý Západ a tak ďalej, Západ symbolizujú Židia, ako typická antisemická reakčná konštelácia. No, ale knihe, teda literatúra je iná, hej, zároveň s tým vznikajú Bratia Karamazovci, kde toto vôbec nie je, hej, na prvý pohľad. A ona nám tam ukazuje, že to sú témy, ktoré Dostojevský rozvíja v podstate od začiatku. Áno? Je to jeho problém s kresťanstvom, že on v podstate je heretik, ale nechce byť. Ja nakoniec tieto veci naprojektuje na Židov. Ale zároveň to, čo projektuje v tom denníku spisovateľa na Židov, že to sú ako, že to je to zlé kresťanstvo, to je ten zlý Boh, ktorý ako svojho vlastného syna obetuje ako nejak z nejakej vypočítavosti, hej, nejaký kalkul, hej, že to nie je žiadna čistá duchovná motivácia, čistý kalkul. V literárnom diele to často sú tí negatívni hrdinovia, áno, ktorí tie veci, ktoré Dostojevský si tam rieši, nejakým spôsobom komunikujú. Hej. Je to zložitá konštelácia, ale dá sa vyriešiť. Hej? Ale nie tak, že si teraz budeme viesť medzi sebou nejaké spory, že on bol taký a nebol taký a preto musí byť to dielo dobré alebo zlé a tak ďalej. Jednoducho je to podobné, ako sme to mali u toho Hoffmana, kde napriek tomu, že v tom Sandmanovi nepadne slovo Žid, napriek tomu niektoré veci, niektoré emocionálne konštelácie jednoducho sú, hej, a ktoré jednoducho nám dovolujú sa pozrieť na to aj z tohto pohľadu. Takisto to máme u Dostojevského, že tam sú jednoducho isté veci, tiež veľmi, veľmi emocionalizované, ako tam ide dosť aj o utrpenie, smrť detí a podobné veci, ktoré nakoniec sú aj základom tých antisemitských projekcií, hej, ktoré predtým možno niekde v období zločinu a trestu hej, sú úplne na inej rovine komunikované, ale objavujú sa neskôr v tej publicistickej forme už naozaj v antisemitskej podobe. Akože je to naozaj veľmi, veľmi, veľmi zložité, ale a táto odbočka samozrejme nemôže tieto veci ani nejak úplne vyjasniť, ale aspoň možno upozorniť, a ak niekto má záujem a nepozná to, tak si to veľmi odporúčam, túto knihu. Čo som ja robil, a to už je úplný záver tohto celého mojho vystúpenia, a čo sa dá, už a nám to naznačil, že ja som taký manológ trošku, že ja mám toho Thomasa Manna rád, aj som ho prekladal a stále sa k nemu vraciam. Už žiaľ nemám toľko času, aby som znovu čítal tie veľké romány. Hej, na Zauberberg nemám teraz niekoľko týždňov, aby som si to znovu prečítal a zanalyzoval. A tak som si zobral teraz Smrť Benátka, ktorú človek stihne skôr. A pozrel som sa na to touto optikou. Thomas Mann je samozrejme kapitola sama o sebe. No, podobné ako ten Dostojevský v tej ruskej literatúre. No a Smrť Benátka je známa nielen kvôli tomu, že ju Visconti sfilmoval geniálne. Nie v dnešnej dobe znovu samozrejme kvôli tomu, že tá téma je znovu teda taká polarizujúca, je, že čo sa týka homosexuality a nejakých tých kultúrnych vecí, ktoré pre niekoho ako keby boli také, že,
že nám tú našu kultúru nejakým spôsobom ako keby mohli narušiť, alebo ako, no, je to polarizujúce, vedú sa okolo toho tie tzv. Kultúrne vojny. Thomas Mann samozrejme je stelesnením takej tej rozporuplnosti, hej, že ako meštiak 19. storočia, otec veľkej rodiny, šiestich detí, ale s nejakými homosexuálnymi sklonmi do konca života. No a toto napätie sa samozrejme odráža v tej literatúre, má to rozličné vyjadrenia, niekedy je to, zostaňme v tomto prvom období jeho života a tvorby, teda do prvej svetovej vojny, keď to je ešte naozaj dekadentný nemecký spisovateľ. Niekedy sa to prejavuje nejak tak afirmatívne doslova, že akože ona vyslovene si uvedomuje, že má tú sexuálnu orientáciu inú, ako zodpovedá nejakému tomu ideálu meštiackému. Čerpá z toho ako keby podnetý energiu pre svoju umeleckú tvorbu. Zároveň to ale demonizuje. Hej? Potom sú to také výkyvy, že na chvíľku ako keby to bolo niečo, z čoho naozaj čerpá svoje dielo. Potom príde nejaký down, má z toho skôr nejaké negatívne pocity. Hej? A takže tam máme tam samozrejme v tom rannom diele príklady toho, keď sa s tým ako keby vyrovnáva s tou svojou sexuálnou orientáciou, potom samozrejme, keď to ako keby demonizuje. Ale nie je to len, je to o všetkých kultúrnych kódoch, nie je to len čiste o tej homosexualite, on zároveň sa to spája ako s feminizmom, že ako tá homosexualita je ako keby feminizovaná, zároveň je orientalizovaná, áno, že je to, alebo sa to ako s nejakými tými, s tou nejakou symbolickou geografiou spája, že Nemci, ako to mužné Nemecko je sever, nejak to tá feminizovaná južná Európa, ktorú ono aj v sebe cíti, lebo však jeho matka pochádzala z Brazílie. Je taká rozpoltenosť, ktorá sa prejavuje naozaj v tej symbolickej geografii. Nie je to len čiste o tom, o tej homosexualite. Je to taký komplex všelijakých motívov, tém, ktoré, ako vravím, niekedy s nimi pracuje naozaj afirmatívne, niekedy ich demonizuje. No a Smrť v Benátkach je skôr príkladom, aj keď sa to teda často nejakým spôsobom prezentuje ako literárny coming out, ako v tom zmysle tej homosexuality, lebo naozaj tá homosexualita sa explicitne tematizuje tam. Ale zároveň je to demonizácia, hej? Lebo ten coming out končí tragicky, končí vyslovene skoro až apokalypticky, hej? Lebo to sa netýka len jedného toho teda protagonistu, ale vyslovene spolu s tým, ako s tým coming outom, prichádza aj pohroma, prichádza epidémia, prichádza cholera a vlastne končí to celé vyslovene tragicky, ak nie apokalypticky dokonca. No, ale aký súvis to má s antisemitizmom? Tak hovoril som o orientalizme, hej, hovoril som o tom, že tie kódy tej sexuality sú takto pomocou tej symbolickej geografie nejakým spôsobom orientalizované. A to je v tej dobe, v tej nemeckej kultúre, samozrejme, nestelesňuje ten orientalizmus nejak India alebo arabský svet, ale stelesňujú Židia. No a tým pádom, ako tá zakázaná sexualita je aj židovská a keď sa nejak obracia celá tá konštelácia, keď sa obracia a demonizuje sa tá sexualita, tak sa demonizujú samozrejme aj Židia v rámci tej symbolickej geografie. Takže, ale napriek tomu takisto ako u Zandmana ani tu to slovo Žid nepadne. Hej? To sa tam neobjaví. Namiesto toho tam ako ten krásny chlapec, ktorý toho protagonistu zvádza, je Poliak. Ale tak samozrejme orientalizmus, lebo však to
Poľsku je takisto vnímané, ale celé to slovanstvo v tom, v tej kultúre cisárskeho Nemecka, ktorý je samozrejme vnímané ako orient, ako orientálna orientálna vec. Je to zakódované, je to zašifrované, je tam množstvo všelijakých motívov, ktoré Thomas Mann preberá, s ktorými pracuje dlhšie a tak ďalej. Dôležité je, a dostajeme sa, ako ten biografický aspekt sa nedá ani tu nejak vymazať. Dôležité je, že Thomas Mann sa oženil pár rokov predtým, áno. Čiže v podstate išiel sám proti sebe a oženil sa so dcérou bohatej židovskej rodiny. Napísal takú škandalóznu novelu Krv Walsungov, inšpirovanú Wagnerom a celým tým incestuóznym Wagnerovským mýtom, na čo teda ten jeho svokor ho skoro vydedil. Čiže tieto témy musel nechať tak. Nie? Ale dostali sa ako keby trošku aj do tých smrti v Benátkach. Je tam taká scéna, ako predtým, ako sa z toho mužného severu pustí do tých Benátok, kde sa celý ten, teda ten kvasiací juh a celá tá ženštivosť a všetko koncentruje, tak sa tam stretáva s takým zvláštnym cudzincom, čo je jednoznačne postava večného Žida, ktorú tam máme aj u Zandmana napríklad, čo je taký jeden z typických stereotypov literárneho antisemitizmu. Dobre, takže to je na úvod. Ja odporúčam možno prečítať tú kapitolu v tej svojej knižke, ktorá vyjde teda zanedlho. Dúfam, že sa mi nejakým spôsobom podarilo tie napätia a tie také tie debaty a tie nejasnosti vyslovene aspoň pomenovať. Hej, nič som tu nechcel vyriešiť, nechcel som dať žiadny vyvodiť žiadny konkrétny záver ani nič načrtnúť tak, aby to bolo tu a že už sa k tomu nikdy akože nevrátim, že už som povedal všetko, čo som chcel. Chcel som to tak len otvoriť, chcel som to načrtnúť, chcel som pár vecí pomenovať, na pár vecí upozorniť, možno aj trošku sprostredkovať tie debaty, ktoré sa nejak odohrávajú niekde inde. Tak som teraz otvorený diskusii, snáď to nebolo príliš chaotické. Dúfam aspoň teda.